urobiť z obeti páchateľov alebo aspoň spochybňovať ich nevinu. To sa podarilo trnavskému arcibiskupovi Jánovi Orošovi, ktorý v neverejnom obežníku konšpiroval o obetiach teroristického útoku na Zámodskej ulici v Bratislave. Dnes sa na prípad lepšie pozrieme. Je útorok 8. novembra, meniny má Bohumír a dnes by malo byť aj relatívne pekne. Na oblohe sa objavia aj slnko, no miestami sa môžu vyskytnúť aj hmly, či dokonca mrholenie. Dene maxima by sa mali pohybovať medzi 7 až 15 stupňami. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka Sme s Tomášom Prokopčákom. A dnes odporúčam kúpiť aj tlačené noviny. V špeciálnom vydaní Sme totiž nájdete aj tretí diel komiksu Posledný follower a to aj s dobrodružstvami na Futuristickom Slovensku. Môj milí Slováci, to som ja, Julo. Vrátil som sa, aby som vás povzbudil je tu ďalšia dobrá správa o tom, čo sa na Slovensku podarilo dokončiť. Do úspešného konca sme dotiahli ďalší projekt na zníženie skleníkových plynov. Slovenský priemysel vďaka tomu získa od Európskej únie viac ako 1 miliardu eur. Dostanú ju firmy, ktoré budú môcť zlepšiť svoje výrobné procesy a znížiť tak tvorbu oxidu uhličitého. Našu planétu by sme vďaka tomu mali ušetriť o 5,2 milióna tón oxidu uhličitého ročne. Je to také významné množstvo, vďaka ktorému by sme mali predbehnúť cieľ Slovenska do roku 2030 o 12 Dobrú správu o Slovensku pre vás s radosťou dokončila Slovenská spoliteľňa. Budúcnosť je vaša. A teraz už krátky prehľad správ. Nevidiacich ľudí niekedy na pracovnom pohovore otočia už vo dverách a odmietajú ich aj kolcentráno. V známom prostredí sa pohybujú absolútne bez problémov. Ako sa im žije a čo nevidiaci zažívajú v profesionálnom živote, tieto odpovede hľadá v našom novom podcaste. My sa vám ozveme Ľubice Melcerová a nájdete ho na sméska. Cez Trumoniky Jankovskej súdkyňu Andreu Hajtovu oslobodili aj v druhej z celkovo dvoch disciplinárnych káuz. V decembri 2018 rozhodovala na krajskom súde v Bratislave o jedné zo zmeniek televízie Markíza, ktorú si nárokoval Marian Kočner. Podľa disciplinárneho senátu skutok nebol disciplinárnym previnením. Hajtovu začiatkom októbra oslobodil správny súd aj v kauze mazania mobilu streamov. Súdkynia je však nadalej trestne stíhana v kauze Búrka pre pod Dozrenia z príjmania úplatku. Maďarsko nepodporí plán spoločnej pôžičky Európskej únie na pomoc Ukrajine. Šéf maďarskej diplomacie povedal, že Ukrajine je Maďarsko ochotné pomáhať len na bilaterálnom základe. Európska komisia by mala navrhnúť mesačný balík finančnej podpory vo výške 1,5 miliardy eur na pokrytie budúcoročných finančných potrieb Ukrajiny. Ruský podnikateľ Evgenij Prigožin pripustil, že zasahoval do volie po USA a plánuje v tom pokračovať. Ide o prvé priznanie tohto druhu od niektorej z osobností, ktoré vláda USA spája so snahami o ovplyvňovanie americkej politiky. Prigožin to napísal na sociálnej sieti v kontakte deň pred americkými doplňovacími voľbami do kongresu svet sa rúti do klimatického pekla, povedal generálny tajomník OSN. Antonio Guterres varoval, že ľudstvo bude buď spolupracovať v boji proti zmene klímy alebo zahynie. Guterres chce dohodu medzi bohatými krajinami a rozvojovými ekonomikami. Jej cieľom by malo byť zníženie emisí skleníkových plynov tak, aby globálny nárast teplot nepresiahol 1,5 stupňa v porovnaní s úrovňami spred priemyselnej revolúcie. Ak vás správy zaujali, viac nových nájdete na webe Denika SME alebo v aplikácii Denika SME. Najskôr sa pokusil spochybniť nevinu obeti teroristického útoku na Zámodskej ulici, potom trnavský arcibiskup Ján Horoš začal špekulovať o drogách. V neverejnom obežníku pre kňazov sme sa tak dozvedeli, čo si hodnostár starkatolickej cirkvi zrejme myslí o kvír ľuďoch či o vraždení pred teplárňou. Potom, ako tento list unikol do médií, sa včera nakoniec arcibiskup ospravedlnil podobne aj konferencia biskupov Slovenska. Čo teda Oroš tvrdil, čo hovoria biskupy a katechizmus, a čo jeho vyjadrenia vyvolali, sa budem pýtať reportéra denníka SME Jana Krempaského. Šokujúce slova, ktoré verejnosť nemala vidieť. Do médií unikla časť textu, v ktorom sa jeden z popredných predstaviteľov katolíckej cirkvi zamýšľa nad popravou dvoch mladých ľudí na Zamockej. Pýta sa v ňom, či boli obete vraždy skutočne nevinné. Prípadom sa už zaoberá polícia. Varovala, že každému, kto bude zločin schvaľovať, môže hroziť väzenie. Janko, najprv si to zhrňme, čo mal arcibiskup Jan Oroš napísať vo svojom internom obežníku? Mal napísať o tom, respektíve začal pochybovať cez otázky, že či skutočne dva mladí ľudia, Matúš a Lukáš, ktorí boli zavraždení v prvej polovici oktobra pred barom Teplárňa na Zalmockej ulici v Bratislave, či skutočne boli nevinné obete, ako teda je to všeobecne príjmané a prezentované v našej spoločnosti. A te začal tam rozprávať o tom, že alebo naznačovať, že v teplárni možno sa brali drogy, že tam nebola razia ja, a že to vôbec nekontrolovali policajti, lebo sa báli, aby neboli označení za homofóbov, teda nepriateľov homosexuálov, keď to povieme tak zjednodušene. No a tieto jeho slova vyvolali nevoľu zrejme asi aj medzi kňazmi, ktorým bol tento dokument alebo tento obežník uh, určený a poslali to teda do médií. Možno by bolo dobré vysvetliť, že obežník je v podstate taký list, ktorý je určený v prvom rade kňazom a tam sú mnohokrát, by som povedal, také praktické rady, ale aj komentovanie aktuálnej situácie, ktoré je. Čiže aj tieto jeho vyjadrenia, ktoré biskup alebo arcibiskup Oroš komentoval, alebo teda dal, tak v podstate nemajú pre kniazov nejaký záväzný charakter. Skôr to bol jeho pohľad na situáciu, ale samozrejme, keď arcibiskup, ktorý je, keby som to volal, tak svetský, že šéfom tých kňazov má takýto postoj, tak samozrejme, že to tých kňazov môže ovplyvňovať a tým pádom aj oni môžu prebrať jeho retoriku a ďalej to šíriť medzi veriacich. Rozumiem tomu, že ten dokument bol interným dokumentom, bol určený vlastne pre kňazov, pre klér, ale je v poriadku, aby takéto vyjadrenia sa v ňom nachádzali? Samozrejme, že nie. My sme v pondelok rozprávali s viacerými kňazmi, ktorí Roša poznajú, buď ešte ako farára, keď nebol biskupom, alebo s ním spolupracovali ako s biskupom. A všetci sa zhodli na tom, že toto bolo veľmi necitlivé vyjadrenie a nie veľmi prezieravé, keby sme to povedali jednoducho. Prečo to napísal? Tušíme, prečo to vôbec napísal? A teda za chvíľu sa dostaneme, čo to spôsobilo, ale on si to myslí? Ono je to asi tak, že Oroš patrí aj hoci možno mestskí obyvateľi alebo obyvateľia miest považujú Slovensko za považujú Slovenskú katolíckú církev za konzervatívnu v porovnaní napríklad s Nemeckou, s Talianskou alebo s inými miestnými katolíckymi církvami, ale biskup Jan Oroš je aj na slovenskej pomery veľmi konzervatívny a podľa toho, čo som sa rozprával s jeho teda kniazmi, ktorí s ním boli niekedy v diece, ešte ako s farárom rozpráva, že sa dosť obklopil tradicionalistami potom, ako sa po Robertovi Bezákovi v roku 2012 stal arcibiskupom, čiže tam treba hľadať nejaké konrene tradicionalisti, to sú v tom katolíckom zmysle slova kňazí, ktorí by boli najradšej, keby nejaký druhý vatikánsky koncil neexistoval. To bolo na začiatku 60. rokov minulého storočia a bol revolučný v tom, že otočil kniaza smerom k ľuďom, čiže odtedy kniazy slúžia omše smerom k ľuďom a neslúžia po latinsky, ale po národných jazykoch, čiže to sú také dve veľké zmeny a títo tradicionalisti chcú, aby kniaz stále slúžil po latinsky omšu a chrbtom k ľuďom, čiže taký uzavretý štýl, ktorý sme možno poznali v tých časoch až v stredoveku. No a u tradicionalistov ďalší ten prvok je taký, že mnohí z nich, aj tých, ktorých povýšil za svojho pôsobenia Jan Oroš, sú aj na pomery katolíckej církvi veľmi prísni v sexualite a v sexuálnom správaní až by sme mohli povedať extrémisticky. A tretia vec je taká, že keď sa orostal arcibiskupom, tak povolal k sebe do diecezii a dostali tam priestor aj mnohí kritici súčasného pápeža Františka, ktorý je vnímaný vo všeobecnosti ako človek, ktorý je veľmi otvorený. Čiže toto všetko sa tam zgrupuje, čiže z tohto pohľadu sa do určitej miery ani nedá veľmi čudovať tomu, že sa biskup Oroš vyjadruje tak, ako sa vyjadruje a ešte kňazi, ktorí sme rozprávali, tak diplomaticky povedali, že nie je to práve profesor teológie. Arcibiskup sa nakoniec včera ospravedlnil. Myslí si, že to ospravedlenie bolo úprimné? No to som sa tiež rozprával s jedným jeho blízkym spolupracovníkom bývalým a on povedal mi, že keby to nebolo pod tlakom, takže Oroš sám zo svojej do svojho prežívania, ako ono ním a veci by sa nikdy neospravedlnil. Čo to znamená pod tlakom, pod tlakom od koho, od konferencie biskupov Slovenska? Od... Je to možné, áno, že konferencia biskupov Slovenska nikdy nejakým spôsobom nepovie nič proti svojmu spolubratovi biskupskej služby, keď to poviem tak církevne možno, proti ide druhému biskupovi, ale iste tam tie tlaky boli, lebo iste sme aj naši poslucháči vedia, že minulý štvrtok bola omša za obete na Zámockej, slúžil ju arcibiskup Bratislavský tentokrát, Stanislav Zvolenský a to bolo isté gesto takej ústretovosti, aspoň pokus oň zo strany katolíckej cirkvi a to, čo povedal Orož, ide striktne proti tomuto gestu, tak si myslím, že aj v katolíckej cirkvi je prúd, ktorý proste nechce tú situáciu ďalej polarizovať. Čiže predpokladám, že tam boli naňho teda pekne povedané, vyvíja, bol veľmi pozbudzovaný k tomu, aby sa teda ospravedlnil. Viem, že to je špekulatívna otázka, ale myslí si, že pomohla aj tá spontánna petícia rímskych katolíkov, ktorá vlastne vznikla v posledných dňoch? To si osobne nemyslím, pretože pri všetkých signatárom tej petície, tak Viem, že v pondelok ráno ich bolo nejako tisíc. To je pre katolickú církev na Slovensku, že nič, keď to poviem tak na tvrdo. Plus ďalšia vec je tá, že my nemôžeme vnímať, alebo teda ľudia, ktorí žijeme v demokratickej alebo sekulárnej spoločnosti, tak všetko vnímame cez pohľad toho, že keď je tu nejaká skupina ľudí a vytvorí dostatočný tlak, tak veci sa zmenia, ale musíme si uvedomiť, že církev je hierarchická a keď by som to tak pekne povedal, tam až tak príliš nezáleží na tom, čo si myslia veriaci. Čiže by skôr pomohlo, keby si na koberec apoštolský nunciu zavolal Jana Oroša a nie veriaci. Áno, presne tak. Áno, Predstavuje toto vyjadrenie, to pôvodné vyjadrenie Trnavského arcibiskupa nejakú anomáliu, alebo je to mainstream? To je asi tak na širšiu diskusiu, ale tak ako to povedal arcibiskup Oroš, tak je to skôr menšina aj tých tradicionalistov aj na Slovensku, aj medzi tým klérom dá sa povedať, že je menšina, ale nájde sa dosť nejakým spôsobom, že zgrupujú práve v Trnávskej arci CZ, ktorá by sa možno do určitej miery dala tiež tak identifikovať územnoprávne s Trnávskou župou, hej, plus minus. Je to skôr menšina, aj keď je taká akože dosť výrazná a, a aj katolícka církev v poslednom čase, hlavne na západnom Slovensku, začína mať ten problém, že práve v, pod Orošom sa zgrupujú všetci títo ľudia. No a aj niektorí z jeho kritikmi, kritikov, s ktorými som teda rozprával, tak akože oni ho z jednej strany, keby ho chceli veľmi pochopiť, tak ho chápu, lebo v katolíckej církvi je veľmi prítomný ten narratív, že všetci sme hriešni. Tak samozrejme, že všetci sme hriešni, ale zase z druhej strany nemožno rozprávať o hriechu v kontexte, keď tí dvaja muži z Zámockej nedali nejakú príčinu tomu vrahovoj, aby ich zastrelil, zavraždil. Takže všetci sa zhodujú na tom, že takýmto spôsobom nemôžeme tam vkladať ten naratív o tom, že všetci sme hriešní. Proste to je hlboké nepochopenie situácie aj podľa viacerých kňazov, s ktorými sme sa rozprávali. Sám si to povedal, že takýto prúd sa zoskupuje okolo Trnavského arcibiskupa. Čím to je, že v Trnave je chronický problém? Minteris, Ján Sokol, Bezák, Oroš. Tiež som sa to snažil pochopiť v pondelok, keď som volal s viacerými kňazmi a oni rozprávajú, že keď sa stal arcibiskupom Robert Bezák, tak jeho pomocným biskupom bol Oroš, vtedy bol ešte do, do určitej miery taký ako neviditeľný. No a potom, keď v roku 2012 odvolal pápež Benedikt XVI. Roberta Bezáka, tak potom sa niek veľmi Vatikán snažil tam niekoho vymenovať na miesto Bezáka. No a pretože tento Jan Oroš bol pomocný biskup, tak bolo prirodzené, že sa stal aj arcibiskupom tí insideri, stránsky, rozprávajú, že dosť dlhý čas to odmietal, Oroš sa stať arcibiskupom, ako keby možno mal predtým rešpekt a potom, keď to nakoniec prijal, takže aj z toho vnútro církevného prostredia ho viacerí kňazi alebo tí církevní predstavitelia za to kritizovali, že to, na to zobral. No a on ako by sa potom uchýlil v tom, že všetkých tých, ktorí boli možno otvorení alebo z pohľadu katolíckej círky liberálni, duchovní a boli na takých rozhodujúcich miestach v katolíckej církvi, v rámci teda Trnavskej arcidecezy tak všetkých povyvenial, odvolal a dal tam takých ultrakonzervatívcov, napríklad ktorí boli dlhodobo známi podmeniami ako Beňovci, Jan Beňot, to bol za socializmu aj. Po ňom salesianský kniaz, ktorý veľmi strkne až príkro vysvetloval napríklad sexuálnu morálku a tak ďalej aj na katolícku církev. Takže takíto ľudia s takým veľmi ultrakonzervatívnym pohľadom sa dostali do rozhodujúcich, do rozhodujúcich pozícií. A tým pádom potom on prebral ich nejakým spôsobom retoriku lebo kniazí, ktorí ho poznali predtým, ako sa stal biskupom, rozprávajú o ňom, že bol človek to veľmi otvorený, láskavý, dobrý, dokonca, že komunisti ho nemali radi preto, lebo všade, kde prišiel, zakladal hudobné skupiny, čiže na ten štýl tých 80. -tých rokov, kedy on bol farárom, tak bol, dá sa povedať, že taký skôr pokrokovejší, otvorenejší kniaz. Čo sa stalo a čo sa stalo, že to je v príkrom rozpore? tomu, čo hovorí pápež? No, nielen na Slovensku, ale aj celkové vo svete sú také dve skupiny ľudí, alebo teda veriacich. Jedný sú takí, že treba sa podľa druhého vatikánskeho koncilu otvoriť čo najviac svetu, vnímať ho a tak ďalej. A potom sú takí, že pozrite sa, kde nás to priviedla, tá naša otvorenosť, že nás stále chodí menej, ľudí do kostola, rozvádzajú sa nám katolíci a tak ďalej, tak musíme sa vrátiť tým koreňom a musíme sa do seba uzavrieť. A teraz v mnohých tých častiach sveta, ten obyto to napríklad Spojených amerických, tak ten taký tradicionalistický štýl, že vráťme sa, teraz to preženiem do stredoveku, tak získava dosť na sile. No a dá sa povedať, že v, na Slovensku týmto prúdom Najviac sa teda nechal ovplyvniť Jan Oroš. Myslí si, že keby bolo toto, a nemyslím to vzlom, ale nazvem to folklórne kresťanstvo silnejšie, že by sa ubránilo rozvodom a úbytku veriacich? Osobne si to nemyslím, lebo nemôžeme nejakým spôsobom zabrániť, zastaviť dobu, v ktorej sa teda nachádzame, aby som bol presný, lebo to, že my jednoducho sa budeme zatvárať nejako v kostole, ako čo je tiež ako veľmi silný narratív ešte z komunizmu, že nás je síce málo, ale my sme tí vyvolení, tí elitári a tak ďalej, tak to vedie k sektárstvu, ale nie k normálnemu životu bežných ľudí. A problém je to v tom, že a to viacerí tiež v súvislosti s Orošom kritizujú, že keď prepadneme ten tendencii, že my sme tu vyvolený klub pravoverených Ježišových učeníkov, tak sa nám môže stať, že my úplne stratíme kontakt s realitou. A to si myslím, že dlhodobo nie je udržateľné. Je to náročné, ale myslím si stále, že väčší zmysel má aj pre katolickú církev Komunikácia so svetom, hoci so všetkým, nie je to tamstvo, že hoci tento pápež František je oceňovaný aj neveriacimi alebo liberálmi, tak nikto sa neprekvapuje na tom, že na niektoré témy má iné názory, ako majú napríklad liberáli alebo neveriaci ľudia, ale ide o to, že snažíme sa spolu komunikovať, čo táto verzia tradicionalistov úplne odmieta. Na úplný záver položím osobnú, možno až trochu intimnú otázku. Ty pre celé do do mňa si menej stratené dieťa církvy. Keď si videl tie horošové slova, ako si sa cítil? Tak je to hlavne vizitka jeho samého. Urazilo ťa to ako veriaceho? Ako kresťana rímskeho katolíka? Ako mi to prišlo z jeho strany strašné hlúpe vyjadrenie. No. Ale Hovorí sa veľa v posledných dňoch o tom, aj my sme o tom denníku sme rozprávali, že či teraz nezačnú vystupovať ľudia hromadne z Katolíckej cirkvi, ale Katolícka cirkev za svoje dejiny prežila toľko, by som povedal, že nehodných členov, že prežila aj Oroša. Mali sme tu Aleksandra VI. ako pápeža, ktorý mal deti a žil veľmi poršlivým štýlom života a mohli by sme takto rad radom menovať, takže si myslím, že zbudí to troška nevolu, ale že by preto mala padať katolícka církev, tak to si vôbec nemyslím. O Trnavskom arcibiskupovi Jánovi Orošovi a o tom, čo mal v internom obežníku napísať o teroristickom útoku na Zamockej ulici v Bratislave, sme sa rozprávali s reportérom denníka Sme, Jánom Krempaským. Mojim dnešným odporúčaním je seriál Medveď. Ak vás čo i len trochu zaujímajú varenie a gastronómia, ale nie len ten načančaný výsledok, ale i to peklo, ktoré sa za ním často ukrýva, odporúčam práve túto krátku sériu na Disney+. Bývalý fine diningový šéf kuchár zdedí lacné bistro a pokúša sa ho zachrániť a No, neverte popisu, že je to komédia, skôr je to psychologická dráma. Snáď som ale nevidel lepší seriál z prostredia profesionálnej kuchyne, takže ho pokojne tiež skúste. A to je na dnes všetko, dávajte na seba pozor. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast Deníka Sme s Tomášom Prokopčákom. A pripomínam, že dnes vychádza nová epizóda podcastu Ginkast o viacplodovej tehotnosti. Podcast Vizita prezradí, či je sol naozaj na zlato a ako to bolo s vývojom MR na vakcín a vše svet nás oberie na výlet do Grónska.